Povedz to trénerovi, no ja sa nestažujem. Čau te, chlapci. Tak ja neviem, tak je príjde, tak niečo čakám. Dobre, no vidíme sa. Zatiaľ chodte na pivo. Všetky dovolí zasa sú, tak zatiaľ ja mám. Ale štýluje tam človek, nie je jeden bolný, nedávno.
Prava, Paťo, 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 pr
sam hlaci, mislim da sam točko gore na bazinu. Doboko mislim, doboko. Thank you.
Ale batalha.
Miro Kurto ako Brezne do piči. Dobrá Buli, dobrá Ondro. Aďo, hlboko si veľmi. Dobrá, to môžeš takto, v pohode. Dobrá. Milimetrovky boli? Dixona, ty si kedy prčil? Dobrý chlap. Čo si tak nikto? Nebeš sa pozdraviť? A zároveň kdo? Optima dolivka, nie? Sám si čiel, kde to je tu? Miro, vyššie,
Kápo, jebe ti. Ale no, pět. Ne, pata, neslyšel. Ale dobrý súboj, poď! Ale Ďuro, veľmi dobrý súboj, Ďuro! Veď ale aké presne, veď mu normálne dobrá loptu. Objektívne sa na to pozerajú. Neviem, ktorý, ale zapísal až keď som dostal šol. Ale nikto sa stúpal. Eha. Dobrá lopta, Miro. Nie wie, czy strajkuje, nie strajkuje.
Dobre, Miro, nevadí, dobre! Ja musím byť, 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 ja musím byť
súboj. Krásny súboj. Čo bolo? Šiča! Vytrebeľu, šiča! Ani ruky, ani nič tam nebude. Čo to? Čo to? Čo to? Čo to? Počúhaj. Najlepší je ono, že som vybal. Dobre, to som neviem. Zistil, že už ťa ojeba. No ale to je to veľmi dobre, Miro. Veľmi dobre, Miro. Kato, tam musíš byť. Mal by tam byť. Mal by tam byť, tam sa Kapo! Kapo! No, pa Roma kopil do mňa. Aj to víno je dobré. Aj telo kopil. Ja som presal pivo. Včera som strikne pil a piatokrát pil pivo, ale závod som mal ako spíš 8 dní. Výborná vůli, hraj! Hraj! A ty sa nemáme ako kokoda tiež hraj. Dobrá Buldo! Siko, dostup! Vedla tam. Dobrý počasí, Maraku.
Hej, vidím, vidím. Ja vím, že si podal na 20, ale můžeš dát na 60. Hrochoťani mi ráno volajú. Pokud volaj schod, boli zabiť mene a zabiť to nová. Tak to bolo. A ešte ja. Tak to bolo. Sám! Pre seba, pre seba. Tak, prvá, prvá. Hej, dobre, výborné smerko. Dobre, dobre, dobre. Sekne. Boha, parádna čabajka. Pomechani!
Boha ešte želodný. Čaba! 3 minuty. Ale máš po poštárovi. Po poštárovi. Nevím, že nás je to v hrubě, tak ho musím mať rád ako svojho. Mišo, ale ak nie sme po poštárovi. Dobrá, buď! Poď, poď, poď! Mišo, poď, poď, poď! A bere ho ako svojho. No, jasný. Ahoj. Čaute.
závere jeho kontraktu došlo k prvému výhrnému hráči po Kapusta, hráči po Cestnár, Jartuš Andrej. Ale dobre, jebať. Ale keď vidíš tých ostatných...